Vám to niečo pripomína? Petrecín, kde máš zase úbor? Čo máš, menštruáciu? Ale toto nie je kus cvičebného načinia, ale je to kus moderného nábytku, ktorý sa nachádza v trojizbovom byte na Krešovej ulici v perfektnej lokalite priamo v centre Prešova. Tento byt má 81 m2, krásne priestranné izby a v okolí máte divadlo Naša Záborského, Stromoradie, Novum a všetky vymoženosti centra mesta. Tak si ho poďte s nami pozrieť. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2024, ktorá zahŕňala vymurovanie jadra, výmenu elektroinštalácie za medenú, výmenu prívodov vody a nové odpady. Pribudli drevené parapety a tie špalety okolo okien, kompletne nové podlahy, dizajnový drevený raster na chodbe. Tiež vás určite potešia nové obložkové zárubne s dverami v jednotnom dizajne. Moderné liesové tapety dávajú tomuto bytu šmrnc a takisto nechýba osvetlenie loďie, ktoré nie je v bytoch samozrejmosťou. V bytovom dome je 23 bytov a je kompletne zateplený s vymenenými stúpačkami, novým výťahom a rekonštruované sú taktiež aj spoločné priestory. No schválne, kto z vás si myslel, že som také hovado? Priznajte sa. Takže ukážky z tohto smart vecka na osobnom stretnutí. A aby sa nezabudlo, k bytu tiež prislúcha zrenovovaná pivnica, byt sa predáva so stavanými spotrebičmi v kuchynskej linke a v kúpeľni na vás čaká práčka so sušičkou. Tichý vnútroblok s detským ihriskom, bytový dom priamo v centre mesta Prešov s výťahom, rezidenčné parkovanie. V kontraste s blízkosťou príjemného hluku malebného veľkomesta Prešov. Ak sa vám teda tento byt páčil, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.